Čím začať? Ako prvá vec, keď človek chce nejakým reálnym spôsobom naozaj zneužívať európske prostriedky, je presadiť si čo možno najdifúznejší, najmenej konkrétny projekt, kde nie sú nejaké merateľné výstupy. Pokiaľ tie výstupy tam sú, tak by mali byť k dispozícii iba v priebehu projektu, nemali byť kontrolovateľné z dlhodobého hľadiska. To znamená, že keď sú tam nejaké školenia, tak podľa možnosti maximálne, čo treba slúbiť, je nejaký minimalizovaný počet účastníkov, ktorí sa tam zúčastnia. Rozhodne by sa nemalo sledovať dlhodobejšie zapojenie tých účastníkov do nejakej aktivity. Pokiaľ niečo staviate, tak podľa možnosti treba iba veľmi všeobecne slúbiť, čo sa postaví, nemala by tam byť nejaká úroveň vybavenia tej budovy, ktorú staviate a podobne. Veľmi obľúbené, čo treba sľubovať v projektoch a čo je veľmi drahé a veľmi efektívne, je sľubovať analýzy, štúdie, služby rôznych expertov, kde budete pýtať veľmi veľké hodinové sadzby a samozrejme potom spriateľení analytici, experti budú dodávať tieto služby a už proste nejakým spôsobom sa podelíme na tej sadzbe. A veľmi, veľmi obľúbená záležitosť je prenájom priestorov a zariadení. Máme prípad, kde sa platí mesačne za prenájom DVD rekordéra, čo vôbec nie je jasné, na čo by to malo byť recipientovi toho projektu. Suma, ktorá presahuje mesačný nájom, presahuje kúpnu cenu tohoto DVD rekordéra v bežnom obchode. Podvody väčšieho rozsahu sa jednoducho nedajú robiť bez toho, aby aspoň niekto na kontraktačnom orgáne nedržal ochrannú ruku nad tým projektom. Nehovorím, že sú to všetci zamestnanci, ktorí tam pracujú, ale vždycky je veľmi dobré mať akýsi kontakt na kontraktačnom orgáne, ktorý dokáže zahľadiť prípadne problémy, ktorý dokáže upozorniť, keď sa chystá kontrola. No a samozrejme, keď je zlé, tak je dobré mať akési kontakty, či už politické, spoločenské, alebo mať dostatok prostriedkov na to, aby človek dokázal zatiahnuť záchrannú brzdu. To znamená, že aby dokázal efektívne brániť kontrole zo strany finančnej kontroly, alebo v najhoršom prípade mať nejakých známych na polícii, na prokuratúre, tak aby sa prípad minimálne brzdil, keď už sa nedá celkom zastaviť. Ako je to s verejným obstarávaním? Zákazky do 1 milióna korún, to znamená zhruba do 33 000 eur, sa nemusia obstarávať vôbec, alebo prakticky vôbec. Vyžaduje sa len akási kontrola toho, že teda nakupované zariadenia alebo služby sú v cene obvykle na trhu. Ale bohužiaľ skúsenosti sú také, že akýkoľvek pokus napadnúť takéto malé obstarávanie skončí neúspechom aj vtedy, keď dokážete, že tie ceny zďaleka nezodpovedali situácii na trhu, pretože tým, že tá definícia je tak difúzna, tak málo kto je ochotný sa toho chytiť. Tragédia je pri tzv. Podprahových zákazkách, to je 1 až 2 milióny korún, to znamená od 33 do zhruba 70 000 eur, kde sú isté pravidlá hry, ale prvým základným problémom tohto pravidla hry je, že musí byť síce uverejnené na nástenke a webovskej stránke príslušnej inštitúcie, lenže zákon nehovorí o tom, že nakoľko, na ako dlho tam napríklad musí byť uverejnený. Takže máme prípad jednej organizácie, kde vydal príslušný riaditeľ odboru pokyn, že bude to uverejňované, ale nikdy nie na viac ako 10 minút. To znamená, že zákonu je učinené za dosť, ale ťažko vystrihnete príslušných 10 minút, keď sa tam tá výzva objaví. A máme iný prípad, keď ministerstvo, nebudem menovať, tiež uverejnilo výzvu na podprahové obstarávanie a na webovskú stránku, ale bez toho, že by ju akokoľvek nalinkovalo alebo sprístupnilo. To znamená, že ten súbor bol umiestnený na webovskej stránke, ale neexistoval spôsob, ako ho nájsť. Okrem toho, že nejaký vyhľadávač si ho tam všimol, že bol aj spôsob, ako sme sa k tomu dostali. V poslednom čase sa dokonca stáva, že prestávajú byť uverejňované obstarávanie na webovskej stránke, pretože zákon to explicitne neukladá a dostáva už len na tých nástenkách, ktoré sú často zamknuté v rámci tých príslušných inštitúcií. Takže mali sme študentov, ktorí toto monitorovali a dneska v podstate už ani tento monitoring základný, ktorý sme robili, prakticky nemožný. V prvom rade sme si nechali poslať od ministerstiev zoznam recipientov projektov, to znamená, že všetky organizácie, ktoré dostali, ktoré sú financované v rámci Európskeho sociálneho fondu a v rámci Európskeho fondu regionálneho rozvoja. A monitorujeme ich webovské stránky, to znamená, pozeráme sa čo týždeň, čo sa deje s projektom a či niečo neobstarávajú. Reakcia bola, začali sme s tým približne pred rokom a zhruba na prelome roku 2007 a 2008 postupne vymizli všetky verejné obstarávanie zo stránok a v priebehu tohto kalendárneho roka žiaden z recipientov projektov podľa ich webovských stránok neprebehlo žiadne verejné obstarávanie, čo samozrejme zjavne nebude tak, pretože peniaze tečú.
No a v celku efektívne využívame zákon o prístupe k informáciám, to znamená, že vyžadujeme od ministerstiev kontraktačných orgánov sprístupňovanie zápisníc z rokovacích komisí, hodnotiace hárky, dokumenty z verejných obstarávaní, dokumenty z vykonaných kontrol a kontrola monitoringu. A takisto, pokiaľ je recipientom verejná organizácia, požadujeme tieto dokumenty aj z druhej strany od tejto verejnej organizácie. Musím povedať, že na ministerstvách ten infozákon funguje v celku dobre, máme v zásade dobré skúsenosti, dostávame informácie, keď nie na základe prvého rozhodnutia, tak potom na základe rozkladového konania v drvivej väčšine prípadov. Čo máme katastrofálne skúsenosti sú iné organizácie verejného sektora, napríklad verejné vysoké školy. Celkový počet za hodnotenú žiadosť 156 bodov, maximálne dosiahnuteľný počet bodov 155 bodov. Hodnotenie Úrad vlády Slovenskej republiky rok 2007-2008. Myslím, že toto nevyžaduje ďalší komentár, jedine čo k tomu môžem povedať, že boli vyhodnotené 3 projekty ako úspešné, všetky 3 tieto projekty získali viac ako 155 bodov, žiaden z neúspešných projektov nezískal viac ako 155 bodov. Ťažko sa súperiť s takýmto projektom. Druhá, čo som nazval, tak trošku po slangovo NN pro nás a pro naše dítky. Tu by som ukázal raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 schválených projektov Center excelencie. To sú projekty v rozsahu 10 miliónov korún, ktoré boli schválené prednedávnom vedeckým skupinám na teda vybudovanie excelentných pracovísk výskumu a vývoja. Upozornil by som na jedno meno, ktoré tu je ako hlavný riešiteľ projektu. A toto je prosím pekne komisia, ktorá to vyberala. Znovu by som upozornil na jedno meno, ktorý je členom tej komisie, ktorá má právo prehodnotiť projekty. U každému z týchto 7 projektov ide niektorá z liniek z členov tejto komisie. Pripomínam, že sa rozdielovalo niekoľko 100 miliónov korún tejto strany. A pripomínam ešte to, že agentúra na podporu výskumu a vývoja v zásade odmieta sprístupňovať akékoľvek informácie na základe slobodného prístupu k informáciám, aj za cenu toho, že dostávajú pokuty, respektíve sú priestupkové riešenia. Akadémia Istropolitana ako podriadená organizácia ministerstva školstva dostala minimálne teda 4 národné projekty, o ktorých transparentnosti sa tu už chvíľu diskutovalo. No a boli to priamo zadané projekty a práve pri takýchto projektoch je kľúčové, aby monitorovanie a hodnotenie týchto projektov robila nezávislá inštitúcia, dostatočne fundovaná. Zhodou okolností sme našli verejné obstarávanie na výkon monitoringu týchto projektov, ktorý vyhlásila Akadémia Istropolitana a kde sa zúčastnila firma, spoločnosť Europro SRO, ktorá, čo bolo veľmi zaujímavé, ako svoju referenciu v schopnostiach monitorovať projekty uviedla práve tieto 4 projekty Akadémie Istropolitana, o ktoré súťažila. To znamená, jediná je referencia, že vie monitorovať projekty, bolo to, že bude monitorovať tie projekty, o ktoré súťažila. Naviac jej ponuka bola viac ako 700 000 korún drahšia ako naša konkurenčná ponuka. Úrad pre verejné obstarávanie vo svojom liste skonštatoval, že bol porušený zákon napriek tomu, že mu neumožnila Akadémia Istropolitana vykonať kontrolu príslušného verejného obstarávania. Čuduj sa svete, ministerstvo školstva Slovenskej republiky porušenie zákona pri svojej kontrole nenašlo. Ale napriek tomu uznesenie okresného riaditeľstva policajného zboru Bratislava 4 o tom, že dňa 14.9.2007 bolo začaté trestné stíhanie, pretože trestne zodpovedná osoba v období marca až júna 2007 ako odborne spôsobila osoba zabezpečujúca v mene verejného obstarávateľa Akadémie Istropolitana verejné obstarávanie, porušila zákon, spôsobila sebe alebo inému prospech a inému škodu. Toto trestné konanie stále beží napriek pokusom ho zastaviť. Prokurátor na prelome rokov rozhodol o pokračovaní trestného stíhania a o zadovážení ďalších dôkazov. Prírodovedecká fakulta Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. To bol tiež veľmi zaujímavý prípad, pretože napriek tomu, že zákazka, ktorú dostala Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach z Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja, bola vyššia ako 4 milióny korún. Aj tak bola sprostredkovaná tzv. Podprahovou metódou. Existuje istá kľúčka zákone, ktorou sa to dá urobiť. Samozrejme bola jediným
účastníkom v tomto verejnom obstarávaní dostala projekt na školenie zamestnancov kontraktačných orgánov, to znamená školenie zamestnancov ministerstiev na projekte ITMS, Informačno-technický monitorovací systém 2. Veľmi prekvapivo, táto istá fakulta o niekoľko mesiacov ďalej ponúkala cez podprahové verejné obstarávanie tú istú zákazku, ale v hodnote tesne po 2 milióny korún, kde teda jediným záujemcom okrem nás, ktorý sa k tomu dostal, bola firma Mím zo Žiliny, čo sú záver, vec podozrení trestného činu machinácie pri verejnom obstarávaní. 9.1.2008 začal vyšetrovateľ okresného riaditeľstva Policajného zboru Košice trestné stíhanie pre machinácie pri verejnom obstarávaní verejnej dražbe. Čo bolo šokujúce skutočne pre mňa, lebo to je vec, ktorá sa deje veľmi málo, kedy prokurátor toto uznesenie zrušil a nariadil v trestnom konaní nepokračovať. V súčasnosti teda tento pokyn prokurátora sleduje, alebo teda vyhodnocuje generálna prokuratúra Slovenskej republiky. Fascinujúce na tomto bolo, že ako aj spomínal kolega, v podstate oni rozhodli najskôr o našom vylúčení, zamietli žiadosť o nápravu, ktorá je vlastne prvým krokom v nejakom opravnom postupe. Úrad pre verejné obstarávanie nariadil Univerzite Pavla Jozefa Šafárika zaradiť všetkých vylúčených uchádzačov do tendra a miesto toho, aby rešpektovali toto rozhodnutie, tak vyhlásili, že oni rušia verejné obstarávanie, pretože majú dostatok interných kapacít na to, aby zvládli toto školenie sami. A približne 2 týždne potom, čo toto stanovisko zaslali nám a Úradu pre verejné obstarávanie, zaslali na ministerstvo vnútra zoznam školiteľov, z ktorých menej ako 1/4 bola interných zamestnancov. A na záver, Fakulta sociálnych ekonomických vied Univerzity Komenského. Prípad prvý, Fakulta sociálnych ekonomických vied Univerzity Komenského obstarávala služby expertov. Keď sa pýtate, že nie je jasné, čo to je, nikomu nie je jasné, čo to je, ani z toho obstarávania nebolo jasné, čo to je. Jednoducho bolo vyhlásené verejné obstarávanie na služby expertov za 1 999 000 korún. Ponúknite si expertov, akých to chcete. Ako býva zvykom, boli predložené dve ponuky, z toho jedna za 1 999 000 korún, druhá bola vyše 500 000 lacnejšia. Napriek tomu bola táto drahšia ponuka vybratá. Máme k dispozícii zápisnicu z rokovania výberovej komisie, kde sa táto, teda kde bola vyhodnotená ako úspešná. Potom zrejme na pokyn rektorátu, pretože počuli sme, že taký pokyn bol, len sme sa k nemu nikdy nedostali, bola táto súťaž zrušená, čo teda vyzerá, že všetko je v poriadku. Napriek tomu na pokyn prokurátora generálnej prokuratúry, to znamená, že vlastne až de facto 4. odvolacia inštancia rozhodla o tom, že sa začína trestné stíhanie pre prečin machinácie pri verejnom obstarávaní verejnej dražbe, že dosiaľ nezistený páchateľ konajúci v mene Fakulty sociálnych ekonomických vied Univerzity Komenského v Bratislave a tak ďalej sa dopustil. Pripomínam, že napriek tomu, ako je to pekne policajne napísané, jediný, kto môže konať v mene fakulty, je dekan fakulty. Fakulta sociálnych ekonomických vied Univerzity Komenského. Po druhé, táto fakulta obospodaruje viacero projektov Európskeho sociálneho fondu v úhrnej sume niekoľko desiatok miliónov korún. V rámci týchto projektov sa dajú teda, okrem verejného obstarávania, kde prebieha trestné konanie, sa dajú teda nájsť mnohé ďalšie veľmi podozrivé verejné obstarávania. Vrátane verejných obstarávaní, kde sa podľa ich zápisníc zúčastnili firmy, ktoré buď v tom čase neexistovali, alebo nemali oprávnenie sa zúčastňovať verejných obstarávaní. Dokonca v nich vyhrali firmy, ktoré neexistovali, alebo nemali oprávnenie sa zúčastniť na verejnom obstarávaní. Sú tam absurdne predrážené prenájmy priestorov a techniky. Techniku som spomínal, fakulta má prenájate priestory vo vile pod Slavínom, kde nikto nikdy z tej fakulty zrejme nebol, ale sídli tam jedna z firiem, ktorá získala aj zákazku v rámci toho verejného obstarávania. Neexistujú žiadne realistické výstupy a výsledky toho projektu. Napriek tomu prokurátor odboru boja proti korupcii Bratislava odmietol trestné stíhanie, pretože nie je dôvod na začatie trestného stíhania. A tu som si dovolil teda citovať z niektorých tých policajných tipov, kde sa hovorí o tom, že policajti musia byť vždy dvaja, lebo jeden vie čítať a druhý počítať a tak ďalej, tak toto bol asi ten, čo nevie počítať. Pretože jedna z vecí, ktorá sa dá veľmi ľahko položiť na papier, kedy fakulta dostala peniažky a kedy ich vyúčtovala, to sú dva dátumy, ktoré sú proste veľmi ľahko dokázateľné. Ale napriek tomu vyšetrovateľ napísal, že podľa vyjadrenia ministerstva školstva, to znamená, sám vyšetrovateľ nedokázal posúdiť tieto dva dátumy a zistiť, či je medzi nimi 6 mesiacov alebo nie je,
Spoľahol som na vyjadrenie ministerstva školstva Slovenskej republiky. Fakulta splnila povinnosť účtovať zálohovú platbu do 6 mesiacov od jej poskytnutia. Čo je humorné, tak pokračuje tá veta ďalej, ako vyplýva zo správy z toho, žiadna zo žiadosti o zúčtovanie zálohovej platby nebola ku dnešnému dňu zúčtovaná. To znamená, že v prvej vete tvrdí, že povinnosť bola splnená, a v druhej vete pokračuje, že povinnosť splnená nebola. Čiže jedna možnosť pre mňa je, že teda niektorí policajti naozaj nevedia počítať, druhá možnosť je taká, aby som citoval iného vyšetrovateľa odboru boja proti korupcii, ktorý sa dokázal vyjadriť, že nie každý tunel je trestný čin. A toto, prosím pekne, sú slova vyšetrovateľov odboru boja proti korupcii. Z môjho pohľadu, potom ako som sa do toho postupne začal vnikať v priebehu možno posledného 1,5 rokov, je, že skutočne to zneužívanie prostriedkov aj týchto malých projektov, to znamená nie len národných projektov, sa deje na prekvapivo vysokej úrovni. Či už politickej, tak aj spoločenskej. Stoja za tým nie nejakí mafiáni, ktorých si vieme predstaviť, ktorých možno vidíme v televízii, alebo nie len, ale proste často aj špičky úplne iných oblastí. Jednak teda sú to politicky kryté prípady cez strany, ktoré sú momentálne vo vláde, alebo aj cez teda lokálne záujmové skupiny, ktoré dokážu si nájsť priateľov, známych. Ako som spomínal, nemusí byť priama korupcia, stačí výmena služby za službu na úrovni kontraktačných orgánov, na úrovni univerzít a podobne. A ako bolo spomínané, katastrofa, to, čo umožňuje v podstate zvyšovať počet týchto zneužívaných projektov vo veľkom, je, že kontrola sa zaoberá v podstate administratívnymi inými drobnými pochybeniami. Akože základom kontroly je nájsť nejakú blbosť, nejaký bloček, ktorý nie je dobre zaúčtovaný, alebo nebodaj ste poslali na daňový úrad aj výkazy, ktoré sa netýkali projektu alebo niečo také. A toto sa vám nikdy pri projekte, ktorý ste si kompletne vymysleli, nestane. Vám sa pri projekte nikdy nestane, že vám chýba nejaký podpis na prezenčke, keď ste všetky tie podpisy na prezenčke vymysleli. Vám sa nikdy nestane, že by ste mali oneskorene vydanú faktúru alebo niečo také, keď všetky tie faktúry sú od priaznených firiem, ktoré nikdy neboli plnené. To znamená, že naozaj ako kontroly, pokiaľ kontrolujú len takéto chyby, tak nemajú šancu a naozaj sa to nedieje, že by kontroly proste zistili vážne porušovanie a vážne zneužívanie prostriedkov.